Na finálovom kole atletickej ligy podľa očakávania najhodnotnejšie výkony predviedol Ján Volko. Beh na 100 metrov zvládol za výborných 10.36 a dvojnásobnú porciu za 21.19. Stovka je celkom fajn, tam som spokojný, aj keď teda určite som chcel trošku lepšie ešte bežať a okolo tých 30 splniť čas, ale neboli na to dnes úplne podmienky, jednoducho aj chladno, aj vietor, každopádne to sú veci, ktoré neovplyvním, takže celkovo s výkonom som spokojný aj s tým prevedením. No a na dvojstovke som proste dostal pokyn, aby som to nevyklusal, ale zvládol na plný počet bodov pre klub a to sa podarilo. Dramatická bola súťaž na 200 metrov žien a s pozoruhodným výsledkom rozhodlo sa až na páske a v dráhe číslo 8 prekvapila mladá 18-ročná šprinterka z STU Bratislava Delia Farajpur. Tá napokon v osobnom rekorde 24.18 zdolala oveľa zvučnejšie mená, hoci viac špecialistky na iné disciplíny, Alexandru Bezekovú či Viktóriu Forster. Vedela som, že tam mám silné mená a určite ma potiahli. Vedela som, že sa do toho cieľa hodila, takže som tak dúfala a nakoniec to vyšlo, takže som bola veľmi spokojná. A čo sa týka celkových výsledkov, z titulu majstrov Slovenska sa tešia ženy Dukly Banská Bystrica, ktoré rozhodli až v záverečných disciplínach, aby odrazili atak obhajky z Dežoge Nitra. V prvom rade rozhodlo to, že dali sme sa konečne ako družstvo dokopy, proste prišlo a vlastne, nechcem povedať väčšina, možno 100% na účasť, i keď nie každá podala úplne extrémny kvalitný výkon, lebo je koniec sezóny, ale zišli sme sa, dá sa povedať, v plnom zložení. A Nitra mala samozrejme úbytok Emy Zapletalovej a myslím, že aj Kovačovicová tu nebola a ešte tam niečo bolo. Čiže určite aj toto rozhodlo, že v náš prospech, že sme nad nimi zvíťazili. U mužov to bolo jasnejšie. STU Bratislava v roku svojho 60. výročia založenia klubu dokázala jasne vyhrať a obhájiť titul. Celkovo dobila tretí v histórii klubu. Skutočne sme radi, že sa nám to podarilo. Naši pretekári sa snažili, vyvinuli veľké úsilie, aby to bolo. Je pravda, že počas základného kola sme vyhrali jednoznačne. Naši superi trošku polavili, ale finále bolo dosť také náročné. Sme skutočne radi, že sa nám to podarilo. Dráhová atletika sa teda už pokojne môže uložiť na zimný spánok. Po krátkom oddychu sa vráti k svojmu životu opäť až v halovej zimnej sezóne.
Slovensko bolo v finále! STU! Kto je majster? STU! Zaša, Tritor, moji bratia!